koncentráciu znižíte. Alebo do mlieka. Áno, multivitamín. Aké balení? Máme od 100 gramov, 150, 250 mililitrové balení. Máme k tomu aj chudobnú. Tak som si pomyslel na jednu chudobnú. Začala mi pláska na pílu spolu. Thank you.
Nie, aha, osu odnášajú. Osu odnášajú. No, počasujeme stále a... Keby ju mali kde vyniesť. A prečo máte všetko? Vám čo, chlapci? Kde máte pivka, chlapci? Show.